Žijeme dva zdanlivo oddelené svety. Na jednej strane svet práce, podnikania, športu a úspechu a na druhej strane svet spirituality, ktorý stále považujeme za niečo tajomné. V tomto podcaste certifikovaný mentálny coach Lukáš Piperek tieto dva svety spája. Rozpráva o potenciáli, o schopnosti tvoriť, dosahovať výsledky a to všetko bez zbytočného preťaženia a stresu. Toto sú dva svety s Lukášom Piperekom. Vitajte pri ďalšej epizóde podcastu Dva svety s Lukášom Piperekom. A ja by som dnes začal tým, kde sme naposledy skončili. Ak ste počuli minulú epizódu, možno si pamätáte, ako som hovoril o tom, že akejkoľvek zmene na úrovni myšlienok, emócií, správania predchádza zmena na úrovni porozumenia. No a tá sa neudeje z toho, čo človek prečíta, započuje alebo zažije, ale z toho, čo si na základe toho sám uvedomí. Ja si spomínam, ako som sa na vysokej škole učil štatistiku a keďže som popri štúdiu hrával hokej, nemal som veľmi čas chodiť na prednášky a cvičenia a tak som bol odkázaný na samoštúdium. Napožičiaval som si teda skripta, zošity od spolužiakov a lúštil som ako dospelý k jednotlivým výsledkom. Viem, že pomerne dlhú dobu som bol v štádiu, keď som vedel veľkú časť príkladov vypočítať, ale len ako si mechanicky, vôbec som tomu nerozumel, nechápal som tú logiku za tým. Samozrejme potom, keď sa zmenilo nejaké písmeno, že už to nebolo X, ale bolo to Y, alebo pribudlo nejaké číslo, tak sa mi celý koncept rozpadol. A potom prišiel moment, ktorý každý z vás v nejakej oblasti pozná. Ten moment, keď vám to docvakne, keď si uvedomíte princíp a odtedy sú už všetky tie ďalšie, nazvime to príklady, relatívne ľahké. A ten prelom, skutočné pochopenie, alebo teda zmena, nastáva uvedomením. Inými slovami, keď vám príde to, čo voláme nápad. A viem, že sa vám to zatiaľ nemusí javiť ako niečo výnimočné. Schopnosť mať nový nápad je považovaná za takú bežnú, až ju prehliadame. A pritom je to jedna z najzázračnejších vecí. Ako bolo povedané v dokumente Život na našej planéte, ktorý som nedávno videl. V minulosti museli zvieratá pre zmenu života získať nejakú fyzickú schopnosť. Ale u nás ľudí to dokázal nápad. Je naozaj silné uvedomiť si, že všetko, čo bolo vytvorené ľuďmi, bolo na začiatku len nápad. Či už je to auto, na ktorom jazdíte, počítač a software, ktorý využívate, alebo systém, ktorý je zavedený vo firme alebo športovom klube. Toto všetko bolo na začiatku na úrovni nápadu. Všimnime si, akú hodnotu týmto veciam dávame. Za autá sú ľudia schopní zaplatiť 100 000 eur. To isté platí pre softvéry alebo rôzne podnikové systémy. A keď toto všetko má pre nás takú hodnotu, akú hodnotu potom asi má ten potenciál, z ktorého sa rodí každý nový nápad? A akú hodnotu má uvedomiť si, že schopnosť mať nový nápad máme všetci. Bez ohľadu na osobnosť, vlastnosti, vek, vzdelanie, stav bankového konta, národnosť alebo farbu pleti. To, ako zvykneme prehliadať zázračnosť, tú silu nového nápadu, vám priblížim na príklade tenistu, ktorý mal súpera, proti ktorému podľa jeho vlastných slov nebol schopný nejako sa nakopnúť. Hral v takej akoby letargii, čo samozrejme výkonu nijak neprospievalo. No a odo mňa chcel radu, čo má vtedy robiť. Lebo vraj mu nič nefunguje. Teda až na jednu vec. Keď si raz po prvom prehratom sete sám pre seba povedal pár teplých slov, dal si 2 facky a odvtedy to už v zápase išlo oveľa lepšie. Keď to ale v ďalšom zápase vyskúšal opäť,
Nič mu to neprinieslo. Boli to len prázdne slova a štiplavé facky, ale efekt bol nulový. Prečo to prvýkrát malo účinok a následne to už nefungovalo, má jednoduchú logiku. Prvýkrát mu to prišlo ako nový nápad. Čerstvá myšlienka, ktorá reagovala na situáciu, ktorá sa práve vtedy odohrávala. Keď to však zobral ako návod a použil to v ďalšom zápase, logicky to nefungovalo, lebo to bolo riešenie, ktoré bolo už tak povediať staré. Nevychádzalo z aktuálnej situácie, ale zo spomienok. Takže to, kde som ho smeroval ja a čo je oveľa podstatnejšie si z tejto skúsenosti zobrať, nie je to, čo spravil, ale to, že keď sa otvoríme nekonečným možnostiam, ktorými sme obklopení, tak nový nápad, riešenie, čerstvá, svieža myšlienka sa v našom vedomí objaví sama. A objaví sa vo chvíli, keď sa má objaviť. Čo má teda väčšiu hodnotu? Mať nejaký návod alebo postup, ktorý niekedy funguje a inokedy nie? Alebo má väčšiu hodnotu vedieť, že keď budete naozaj potrebovať riešenie, nový nápad, tak jednoducho príde, pretože nekonečný potenciál je celý čas vašou súčasťou. Čím by som chcel zakončiť túto epizódu je akýsi myšlienkový experiment alebo otázka, s ktorou sa môžete nejaký čas hrať. Čo by sa zmenilo, keby ste si začali viac všímať svoju schopnosť mať nový nápad? Do čoho by ste sa pustili? O čo by ste sa pokúsili? Stále by ste sa obávali, či dokážete zvládnuť situáciu, ktorá vás čaká? Skúmajte, objavujte a ja sa na vás teším pri ďalšej epizóde podcastu Dva svety s Lukášom Piperekom. Ahojte.